Říkáš o sobě, že dřív si tančila, než chodila. A že tanec je jediná věc, ve které si 100% věříš. To stále platí, nebo už se ti ten okruh těch činností, ve kterých si věříš, rozšířil? Stále to platí, že ten tanec je najviac prirodzený mne a možno tá hudba sa posunula trošku, že už si v nej viac a ja osobne verím, ako v minulosti mi verili viac možno aj ľudia, než ja sama sebe, lebo som tú hudbu ani neštudovala, ani som nikdy nechodila na nejaký hudobný nástroj poriadne. A tá hudba ma strašne bavila, ale vždy som ako vnútorne seba reflexívne si hovorila, že ešte to nie je také 100% ako napríklad tanec, že by v tanci, keď ma niekde vypustíte, ja to tak volám, tak a bola by som donútená improvizovať a robiť čokoľvek, tak to asi zvládnem. Ale s hudbou som bola ešte taká opatrnejšia, ale to sa tento rok troška posunulo, lebo som začala písať druhý album. Áno. A do toho druhého albumu prispievam ešte viac ako do toho prvého. A akože myslím aj písaním textov a tak. Do toho prvého som prispievala všetkým, ale tie moje predĺžené ruky boli Milan Andre, ktorý to celé produkoval. Takže v tej hudbe teraz trošku viac, ale stále je to tanec. A kde vyjde album? Ja už som to prestala hovoriť, lebo čokoľvek sa môže stať. Ale môj plán je, aby vyšiel vlastne koncom srpna. Aha. Takže, ale určite to bude tento rok. Bude určite opäť to bude v angličtine? Áno. Tento ešte bude celý v angličtine, ale ja mám v hlave ešte vlastne také 2 projekty, ktoré by som chcela zorganizovať. Buď by to boli 2 samostatné, alebo jeden. Ja veľmi chcem spievať vlastne v rómskom jazyku a v slovenskom aj. Takže ja mám taký nejaký projekt, ktorý je trošku odlišný než tá angličtina a vlastne by mohol možno slovensko-rómsky byť aj spolu na jednom. Aha. Takže to je taký môj sen. Držíme palce. Tvoje prababička, spisovatelka Elena Lacková po 40 jako první slovenská Romka vystudovala Karlovu univerzitu a vysokou školu má i tvoje maminka, je učitelkou. Jak těžký pro tebe bylo doma si prosadit to, že chceš se vydat na tu uměleckou dráhu? No bolo to fakt akože dosť ťažké. Moji rodičia zo začiatku s tým akože moc nesúhlasili. Nechcem znieť akože, že by to vôbec nepodporovali, ale dá sa povedať, že veľmi, veľmi málo percentuálne to oni podporovali. Takže všetko, čo som ja sa nejak dostala k tancu a niekde sa vzdelávala, tak to bola buď škola, voľnočasové aktivity alebo nejaké krúžky. A presne v nejakých tanečných školách, keď si všimli, že mám ten talent, tak mi ako keby pomohli, lebo zase nebolo to len o tom, že by moji rodičia ma nechceli podporiť, ale bohužiaľ ja som strašne chcela tancovať spoločenské tance a to bolo strašne drahé, na to vlastne neboli moc peniaze, takže ja si teraz uvedomujem, že to možno oni vtedy zakrývali za to, že mi to ako nechcú dovoliť, ale vlastne v podstate na to ani neboli asi peniaze, lebo nám nikdy nič nechybalo, ale vždy sme mali, keď sme boli malé, sme to mali tak akože vždy presne, vždy to vyšlo. A takže oni až fakt do nejakých 25 rokov stále s tým neboli spokojní, že to robím. A to už som v tých 25 rokoch bola 8 rokov mimo a robila to, ale stále som mala tie telefonáty, že kedy si nájdem normálnu prácu. No. A jakou by si představila? Maminka ti zakázala i konzervatoř, šla si na peďák. Ano. To znamená, že si mohla být stejně tak jako ona učitelka. Tak alebo nejaká... tam si tě představovala mamka. No jasné, ale a mňa to aj celkom bavilo, akože to učiteľstvo. Ja som nakoniec veľmi rada, že som nešla na konzervatórium, ale na tú pedagogickú a sociálnu akadémiu. Takže ja som mohla vlastne robiť aj nejakú sociálnu pracovničku v nejakých sociálnych odboroch, učiteľku, podľa mňa, ale ja som nešla na tú vysokú školu, no. Ale vlastne s tou strednou by som mohla robiť, aj som robila akože v materských škôlkach a to ma veľmi bavilo. Ja vlastne, keby som mohla, tak nejaký plán B, alebo C, možno dobre, nie B. A jaký by bol B? Plán B by bol nejaká PR agentúra, niečo v rámci akože za kamerou, keď už by som nebola pred kamerou. A plán C by bol, že vlastne ja milujem deti a zároveň milujem robiť s ľuďmi. Takže ja by som si, ja neviem, nejakú súkromnú škôlku alebo niečo. Proste ja som fakt s deťmi mala vždy dobrý vzťah, keď som učila v škôlkách. Po prababičce, jak už jsem tady říkala, která byla úspěšná knižní a divadelní autorka, si zdědila i lásku k psaní. Kolik toho máš v šuplíku napsaného? No, k
písaní je to také, že ja mám veľa v hlave. To je môj šuplík. Nemáš nic v šuplíku? Akože mám pár malinko vecí, ale ja až teraz posledné 2-3 roky sa hľadám odvahu tohoto dať von na papier, lebo ja som vždy, alebo takto, tak ako ona písala z reálneho života, tak ja som si tiež zažila dosť veľa vecí, ale nejak som ich nespisovala, ale v tej hlave ostávali a postupom času som si hovorila, na niektoré veci už zabudám a mala som si to proste zapisovať. Mala som to robiť. Lenže zároveň mám ADHD úplne šialené, takže moja hlava ja mám doma asi 60 proste diárov a zápisníkov, kde fakt všade nájdete niečo iné. Ja neviem, či to je nejaký, dá sa nazvať umelecký popud alebo úplne bláznostvo, ale chcela by som byť strašne usporiadaná, mať to v jednej knihe alebo v druhej a v zápisníkoch a potom si to čítať. Bohužiaľ to mám kade tade a kade tade znamená aj kade tade v hlave zapamätané. A až posledné 2 roky som si uvedomila, že ja mám veľkú potrebu to písať a chcela by som to raz urobiť ako ona. Ale ešte som sa k tomu nedostala a teraz som začala fakt asi pred 2 týždňami písať nejaké prvé riadky. Takže to mi skôr držte prsty. A čo sa týka hudby, tak tam, áno, ten prvý album je vypovedané všetko, čo som nejak ako zažívala. Tam je to napísané. Jak u tebe probíhá, tady už to trošku naťukla, ten tvůrčí chaos. Jsi ten typ člověka, kterýho, když někde v noci má nějaký sen nebo ho něco napadne, že je schopná se v noci probudit a opravdu si to na všechny ty papíry nebo do toho mobilu zapsat, nebo ne? Práve, že nie. Ja som ten, čo zaspí a povie, že udrží to v hlave do rána. Fakt naozaj. A ja to udržím. Na 90%. Akože si počkám až do toho rána. Ale keby tu bol môj priateľ, tak ten by vám povedal. On si robí už zo mňa srandu. Ja mám fakt strašne veľa nápadov a strašne veľa snov. Podľa mňa sú... Akože neviem ich zrealizovať všetky a potrebovala by som aspoň 6 krát sa nejak znásobiť. Takže si potom musím premyslieť, čo naozaj chcem robiť. Ale to som mala od mala. Takže mám to... Prepáč, čo si sa chcela... Vidíte? No prostě já už vidím, jaký to úplně šrotuje v té hlavě, viď? Áno, strašne. A to je hrozně hezký. Je, ale niekedy je to aj vlastne ťažké pre mňa. Ježiš, áno, už viem, už vidíš, si sa pýtala, že či som akože usporiadaná a zorganizovaná. Ono je to veľmi vtipné. Ja som vlastne v určitých veciach a čím som staršia, tým viac si to priznávam. Keď som bola mladšia, tak som všetkým tvrdila vôbec. Ja som úplne zodpovedná a to. Ja som veľmi zodpovedná voči určitým veciam a voči určitým si ich niekedy nechávam na poslednú chvíľu a ten tak adrenalín... Tak nezdají dôležitý. Áno, a to som potom vlastne na to prišla, že niektoré veci, ktoré sú pre mňa veľmi dôležité, ich urobím hneď a niektoré, ktoré mi prídu také, že nie sú až tak bohužiaľ to niekedy nechávam na poslednú chvíľu. No. Ty pocházíš, jak tady padlo na začátku, z Prešova a z východního Slovenska si se přesunula do Bratislavy v roce 2010 a vlastně tam to všechno začalo. Tam se ti začal měnit vlastně život, kariéra. Na ulici tě potkal, oslovil agent slovenský Miss Universe. To bolo ešte v tom Prešove a potom už vlastne som sa dostala na tú Miss do tej Bratislavy, no. Takže to bola taká náhoda, práve sa to stalo, no, že si to dobre pamätám, my sme práve zo školy mali nejaké, alebo z tanečnej školy, už neviem, ale viem, že som bola v tom centre, kde bol casting, ja som práve bola s deťmi na nejakom vystúpení, ktoré som učila tancovať. Tam ma videli a proste sa ma opýtali, či nechcem ísť, ja som na ten casting. A ja som to nikdy nebrala, že by som mohla ísť na casting Miss, lebo za prvé som bola nízka a za druhé nejak som to milovala sledovať, ale vlastne som tam nikdy nevidela rómske dievča. Aspoň za svojej éry, takže mne to prišlo vlastne nepochopiteľné, že by som aj mohla, že ma to vlastne nikdy nenapadlo. Mi to nikdy nenapadlo. No a potom som šla a bolo to super, vlastne to bol krásny zážitok. Vlastne ani, ja už toto si nepamätám, akože neboli úplne hneď. Mne sa zdá, že niekto musel ich presviečať. Niekto z tanečnej školy, komu dôverovali. Myslím, že to tak je, no, že to nebolo hneď na prvú, že ma nechceli pustiť. Potom niekto presvedčil, tak potom otec so mnou šiel na druhý casting do Tatier a tam vlastne videl, že to je ako realita. Tak boli v pohode, akurát podľa mňa nečakali, že im poviem, že chcem ostať v tej Bratislave.
A som vyhrala Miss Sympatia, tak som si to tak nejak tam zaobalila, že musím proste v tej Bratislave ostať, lebo mám povinnosti strašne veľké, miskovské. Chápete? To musím tam ostať. Tak som tam ostala, ale ja už som mala iný plán, ja už som vedela, že proste chcem tancovať. Lebo som stretla tam vlastne na Miss Universe takú tanečnú skupinu Sabrosura, ktorá je veľmi známa na Slovensku a už sú rozdelení na Sabrosuru a La Portelu a tam som vlastne spoznala jednu zo svojich najlepších kamarátok a oni tancovali salsu a všetky tieto karibské veci a boli naozaj profesionálni, akože vyhrávali súťaže a to vlastne som vedela, že chcem robiť. Ja som nebola úplne na tie spoločenské tance, to mi nikdy nešlo, tie pravidlá. Vždy som chcela byť viac voľná a keď som videla tú salsu, tak vtedy som si povedala, chcem s nimi ostať, budem s nimi tancovať, úplne sa tam hodím, zarobím si peniaze, budem chodiť individuálne do školy a tak sa to vlastne aj stalo. No. Každopádně nevím, jak mi řekneš, jestli to je pravda nebo ne, co tomu předcházelo. Ty si totiž se údajně s kamarádkou, nevím, jestli už to byla tady ta třeba jedna z kamarádek z taneční skupiny, nebo jestli to byla kamarádka z té agentury modelingový, která holky vysílala právě na práci za modelingem do Paříže, tak si ji poprosila, aby ti upravila míry. Že úplně jako si věděla, že ty modelkovský míry nemáš, že jsi menší. A by si tě do té Paříže vybrali a mohla jsi tam odcestovat. V hlavě si pravděpodobně tedy už asi měla, že tam nechceš chodit přehlídky, ale chceš tančit. Nebolo to úplne, akože to nebola úplne taká, že úplne tá modelingová agentúra, aby som zase uviedla veci na pravú mieru. To je také akože vlastne sú rôzne agentúry, buď máte fakt tie high fashion modelky, tak to som vedela, že na to nemám, ale boli aj agentúry, ktoré vlastne dohadzovali babám rôznu prácu, či už naozaj akože od hostesiek, cez tanečníčky, cez rôzne castingy, reklamy skôr komerčné a tak. Společnice. To dúfam, že to nebola táto agentúra. Neviem o to, ale dúfam, že nie. Ale to nie. To skôr akože fakt, že to bola taká, že my sme bývali vlastne 12 báb na byte a presne niektoré robili vlastne ten hostessing a to boli úplne iné peniaze a išli ste tam hlavne kvôli tomu, keď ste boli mladá, že ste mohli žiť v Paríži. Niektoré vlastne tancovali v kluboch. A ja som vlastne vedela, že chcem tancovať. Áno. Ale zase, aby si aj ľudia niektorí vedeli predstaviť, to nie sú také kluby, ako ja neviem, u nás na Slovensku nejaké Ponorka, alebo ja neviem, Trafo, že tam proste tancujú. Akože nič proti tomu, ale že je to také, ja to vždy hovorím, že to je trošku také lepšie, tak v tom Paríži predsa len ten high society club bol trošku akože lepší v rámci toho tanca a ja som jediné, čo vedela, bolo, že tam vlastne chodí strašne veľa tých zahraničných hviezd a majú tam koncerty a ja som vlastne chcela s nimi tancovať. A to sa tiež podarilo. S kým si třeba tancovala známym? No, tam vlastne v Cannes to bol Sean Paul, will.i.am, tancovali sme s Robinom Tickom, Run DMC. To si jako říkám, že na holku jako z Prešova. To bylo v té době super. ti bylo 18. To bylo super. 18 bylo už v té době už 20 cca. 20. Už to byly tak 2 roky. Tak no. to si jako člověk řekne jako splněnej sen asi, ne? No jasné, lebo... Už víc jako nechceme, možná v ten moment. Tak už len to, že som sa vlastne z toho Paríža s tým tímom tanečným, oni tak vybrali taký tím potom 6 ľudí a poslali nás do Cannes na filmový festival a tam vlastne mali druhú pobočku takého toho veľkého klubu a vlastne tam chodili všetky tie hviezdy filmové a viete si to predstaviť také naozaj akože parties, kde ja som zrazu bola úplne v novom svete a vlastne som stretla strašne veľa ľudí a bola to moja práca zrazu si cez deň napočúvať nejakú hudbu, interpreta, ktorý tam večer vystupuje, aby sme vedeli čo, nejak sa zladiť a vlastne zrazu to bola nejaká improvizačná choreografia s tým interpretom na pódiu. Bolo to super, bolo to fakt akože na to nikdy nezabudnem, to bol taký život, ktorý ma niekde akože posunul v rámci nejakej inšpirácie a toho, že som si začala tak akože veriť, že vlastne je možné všetko. Jak dlouho si tam vydržela? Ja som tam bola iba asi 4-5 mesiacov. To bol taký akože jeden ten taký turnus, proste som tam šla a mohla som tam ostať dlhšie, ale ja som hrala v slovenskom seriáli Panelák a tam vlastne začala moja hudobná kariéra, že mne sa ozvali znovu zo Slovenska, že by chceli, aby pokračovala moja postava v seriáli, ktorá na začiatku bola iba taká akože som si chcela zarobiť peniaze a hrala som tam nejakú epizódku a tá epizódka nakoniec trvala rok a nejak sa im páčila tým ľuďom. A vlastne to je jedno z rozhodnutí, kde vždy si hovorím, urobila som dobre alebo nie, ale asi áno samozrejme, lebo mohla som ostať v Paríži,
a Boh vie, čo by sa dialo ďalej, či by som točila nejaké reklamy, alebo začala aj tam spievať, ale je to veľmi málo pravdepodobné, lebo ja som vlastne kvôli tomu Slovensku a seriálu začala spievať, lebo práve proto. Oni vytvorili ako dievčenskú kapelu. No. Tak som sa vrátila, takže preto len tak krátko. Takže to byl panelák, tam teda v tobě objevili teda ten hudební talent, to byl nějaký rok 2012. A ty jsi v roce 2000, kdy jsi zamířila do toho New Yorku? Protože na začátku... To bolo ešte pred Parížom. Aha. To je také, že hneď po mature, po individuálnom pláne, vám to takto zhrniem rýchlo. Ty si mala individuální plán? Som mala, no. A som chodila do školy. To musela mít máma radosť. No, akože máma bola pohode nakoniec potom, ale ja som mala veľké šťastie na riaditeľku, ak to niekedy v živote uvidí Pedagogickej sociálnej akadémie. Vďaka nej naozaj, akože podľa mňa je aj všetko, že som tu. Lebo ona ma vlastne pustila na tú miss. A dosť veľa učiteľiek z tej pedagogickej školy boli, že nie. A vlastne tá riaditeľka vo mňa tak verila, lebo fakt, ona keby to možno zakázala, možno by som ostala v Prešove a nič, nevieme vôbec, čo by sa stalo, takže za to veľké ďakujem. Ale ja som chodila, to bolo najvtipnejšie, ja som do tej školy chodila, jak taká učiteľka, už som chodila akože v podpatkoch s kabelkou a boli niektoré profesorky, ktoré, Ferencová, nie ste učiteľka ešte, prezujte sa a... Takže to som tak, že mala také trošku výhody, ale zase to bolo náročné, že som sa fakt musela na tie skúšky učiť mesačne, no. Že som mala a zvládla som to. No a vlastne hneď po tej mature som odišla do New Yorku, ale to bol taký krátky tiež sen, že som proste chcela ísť do New Yorku celý život a chcela som tancovať a chcela som si zaplatiť hodiny na Broadwayi, akože na tanečnej škole a proste som tam išla, no. A urobila som to. A proste sa to stalo. Áno. Choďte, urobte to, stane sa to. Ale zoberte si viac peniazy, ako som si vzala ja. Měla si na jídlo? Měla, ale musela som potom začať pracovať, tak či tak. Mala som strašne málo peniazy, nejakých 3600 eur, čo je, ja neviem, cca 120 000, čo som si nasporila za tie 2 roky individuálneho plánu, keď som vlastne už pracovala v škôlke a tancovala a mala vystúpenia. No a samozrejme tých 3000 niečo eur sa minulo asi za 2 týždne v New Yorku. A bola si tam jak dlho? Bola som tam 3 mesiace. Jo. Takže som potom som pracovala v bare a bolo to tiež super škola, akože som pracovala v bare, naučila som sa robiť pivo bez peny, nechutné, čapovať. To je život. Ty si do roku 2012 nikdy nespívala. Objevil to v tobě tedy lidé, kteří se podíleli na seriálu Panelák, ve kterém si dostala roli a potom díky tomu si začala zpívat v roce 2013 plus minus s kapelou For Someone. Ano. Jak jste se dali 4 kočky dohromady? To jste byli kámošky nebo jak to vzniklo? Ne, máš hlad? Škvrka mi v bruchu, áno, pardon. Ospravedlňujem sa. Práve, že to bolo tak, že ja som už ako keby v tom paneláku hrala a oni mi zavolali, že idú vytvoriť dievčenskú kapelu a že robia casting vlastne na tie ďalšie 3 ako keby speváčky. A ja som im vlastne hovorila od začiatku, že ja ale neviem spievať, takže to bude trošku náročné, tak ma uisťovali, že tak buď to bude na playback, alebo my nájdeme tie 3 speváčky a ty budeš ako viac tá herečka. No a oni urobili fakt tento casting, ja som bola na tom castingu, takže ja som videla, koho oni ako keby nejak vyberali. A bolo to ono to bolo veľmi krásne, až sa to nezdá, ale vlastne vybrali tieto 3 baby, ktoré boli skvelé, akože oni celý život spievali, Laura, Miška a Rony. A my sme si vlastne sadli od prvej sekundy. A oni podľa mňa už na tom castingu vlastne vznikol nápad, že my sme tam zaspievali tú prvú vec spolu a aj keď som ja bola akože podľa mňa technickejší, fakt najhoršia, technicky, tak tá moja farba hlasu zapadla strašne k ich farbám hlasu a oni mali tú techniku a všetko to nejak zapadlo a vlastne za nejaký týždeň, ani nie, alebo možno za 2 týždne sme zrazu boli v Československu Má talent. Že vlastne nás tam ako keby poslali. Takže moje prvé vystúpenie v živote, nejaké spevácké, bolo pred celým Československom a pamätám si, že vlastne v porote bol Leoš Mareš, ktorý ma poznal už z 2 talentových súťaží predtým ako tanečničku. Aha. A aj akože keď on vtedy dosť často vlastne pracoval v Bratislave v rámci nejakého moderovania, tak ma videl dosť často tancovať, takže sme sa nejak tak trošičku ako poznali a
on vždy akože ospevoval, že sa mu páčilo, ako tancujem, aj tá tanečná skupina Sabrosura, sme s ním spolupracovali. A on ma videl na tom pódiu, tak akože si myslel, že znova idem tancovať a on, že asi to doteraz pamätám, že a potom vlastne som začala spievať a ja som si tak hovorila, nejdem tancovať, uvidíme, ako to dopadne. Ale dopadlo to super. Dostali jste se? Do semifinále. Do semifinále. Váš potenciál byl obrovský. 4 skvěle zpívající a navíc krásně vypadající holky. Dělající hezkou hudbu. Co se stalo, že to nevyšlo? No stalo sa to, čo ja stále hovorím a možno sa budem opakovať, ale ako keby ten trh nebol proste pripravený na nás, že my sme zrazu, že ten čas nejak nesedel s tým, čo vzniklo. Jakože na holčičí skupinu? Áno, že my sme vlastne tam boli, my sme boli ready a nikto nám vlastne nevedel nejak ako keby pomôcť, lebo v svojej podstate ja jediná som mala 22-23 rokov a baby mali 17 vtedy, takže oni ešte chodili do školy a tak nezarábali nejaké peniaze a ja si myslím, že s tým potenciálom, ktorý sme my mali, že to je veľká škoda, že sa to vlastne nepodchytilo. Lebo my sme aj mali strašne veľa fanúšikov mladých v Československu, vďaka Československu má talent a lenže v tej dobe sa nenašiel nikto, kto by nás vlastne akože manažersky podchytil a vlastne všetci nejak hovorili, že sme skvelé, že sme super a fakt to bol taký akože taká premárnená šanca, ja som to tak videla a my sme sa to vlastne same snažili ťahať nejak 3 roky, 3-4. Ale vlastne to nešlo, lebo to bolo veľmi finančne náročné, nemohli sme vlastne písať tie veci, nemali sme na to peniaze. To stále hovorím ľuďom, ktorí nevedia, ako funguje hudba. Dosť často vlastne na tú hudbu, aby bola dobrá, potrebujete najskôr peniaze, aby ste vlastne vydali nejaký album, alebo aby ste urobili nejaký videoklip a nás nikto vlastne nevedel manažovať, nikto nás nevedel nejak podporiť a nejak nám pomôcť a vlastne sa nakoniec stalo to, čo vždy, že keď tam nebola tá podpora, tak vlastne každá si bohužiaľ našla nejakú cestu, ktorá by ju uživila. Takže najprv odišli baby, Laura z Rony a my s Myškou, ešte sme aj s Laurou potom nejak sa snažili to dať dokopy, ale sme sa presťahovali do Prahy. Že to vlastne skúsime tu. A tu už sa to potom rozpadlo úplne v rámci toho, že každá sa potrebovala nejak uživiť. A Miška študovala vysokú školu, tak povedala, že potrebuje rok ešte chvíľku pauzu. Tak ja som ešte stále držala a čakala, lebo ja som bola taký ten zastanca, ja milujem ako keby vlastne fungovať v tíme. Takže ja som stále dúfala do poslednej chvíle, že to nejak zlepíme, že sme staršie, že to bude lepšie a lepšie. Ale nešlo to, no. A nakoniec sa Laura aj vrátila do Bratislavy, tak ja som až vlastne potom prvý single vydala Is This Love po 2 rokoch, nejak odkedy sme sa, dá sa povedať, rozpadli. Jasně. Pak teda si najela, asi se vydala tedy na solovou dráhu. Z Alžběty Ferencové se stala Zea teda v ten moment. Ano. A nebála ses, že ti ta změna uškodí, protože tě už dost dlouho vlastně ti lidé, ať už to bylo z Miss, ať už to bylo jako tanečnici, ať už to bylo ze seriálu Panelák, opravdu znali jako Alžbětu. Ja som nad tým akože fakt premýšľala a samozrejme, že som sa toho bála, ale ja som sa potom na chvíľku zase vrátila do Paríža a fakt na chvíľku práve s tým prvým singlom, ktorý som vydala, tak nejakých známych, práve čo som tam mala, ešte z toho prvého pôsobenia, keď som tam bola, ktorí si všimli, že som vydala nejakú hudbu, tak to poslali nejakým hudobným labelom a vlastne mi povedali, že by som určite mala prísť, že by to chceli podporiť a chceli by so mnou robiť. Takže som tam znovu letela. Stretla som skvelých hudobníkov, producentov a oni mi vlastne prvé, čo povedali, že vlastne sa ale nemôžem volať Alžbeta Ferencová, lebo že to nemá moc ako svetový potenciál. A ja, že prečo? No, ne. Takže tam vzniklo Zea a nakoniec ten francúzsky akože deal nevyšiel, čo je tiež vlastne chvála na niečo dobré, lebo vďaka tomu vznikol album Burning Light, ktorý milujem. Ale ostalo mi to meno a povedala som si, že vlastne to chcem skúsiť, pretože aj v tých Čechách som zrazu začala byť vnímaná cez tú hudbu a ja to stále hovorím, že ja milujem tú Alžbetu, vlastne ja milujem svoje meno, ono mi strašne veľa dalo, aj ho celkovo milujem, ako mám rada meno Alžbeta. Ale ja som vlastne v tej Prahe a v tých Čechách chcela začať s niečím, kde by ľudia vnímali len to, čo mám ja pod kontrolou. Lebo tá Alžbeta Ferencová sa dosť často objavovala aj v nejakých bulvárnych plátkoch a v nepravdách a mňa to strašne tak trápilo a hovorila som si, že to nemôžem ovplyvniť, ale s tou Zeou som si dala také predsavzatie, že sa budem snažiť čo najlepšie, aby to bolo všetko v mojich silách a v mojom akože že
tá Zea si to bude riadiť všetko sama. A keď dáte Zea, tak nájdete všetko, čo ja som ovplyvnila a čo ja som chcela, aby šlo von. A daří se to? Myslím, že na 90% áno. Myslím, že hej, že samozrejme sa nájde nejakých 10% buď bulváru alebo niečo, čo nie je pravda, ale myslím si, že to držím zatiaľ pevne vo svojich rukách, že pod tou Zeou vychádza to, čo chcem. První 2 roky v hudební branži jsem probrečela. Nesnesla jsem, že nespívám dokonale. Je to tím, že jak si třeba byla tvrdějc vychovaná, že seš na sebe extrémně jako náročná, že seš na sebe extrémně přísná, extrémně tvrdá? To áno, to som aj doteraz a niekedy už neviem, či sa na to mám vykašľať, alebo je to dobré. Sú chvíle, keď si hovorím, že je skvelé, že tá sebareflexia je tak silná a sú chvíle, keď si hovorím, že už som dávno mohla vydať 3 albumy a že v dnešnej dobe vlastne, keď sa tak obzriem okolo seba, tak ani neviem, či tá kvalita má navrch nad tou kvantitou. Že vlastne poslucháči, ľudia sú dosť často... Tej kvalite sa nedáva až taký dôraz. Ale potom zase stretnem niekedy ľudí, ktorí mi povedia, a práve preto sme si vás vybrali. A ja si poviem, vďaka Bohu som sa držala tej kvality. Takže má to svoje pre a proti. Ale tak prvé 2 roky, hlavne v tej tanečnej speváckej skupine, bolo to vlastne o tom, že ja som vedela, že nie som z nich najlepšia. A vlastne som sa trápila v tom, že som mala pocit, že vlastne tú skupinu Forsama nejak ťahám dole, alebo že proste nedokážem urobiť to, čo oni a veľmi by som chcela. Ale ja som vlastne naskočila na ten vlak zrazu do nejakých 3 hlasov, čo bolo ešte ťažšie, že to nebola len nejaká dievčenská kapela, ale my sme tam fakt sa snažili využívať 3-hlasné, 4-hlasné, 2-hlasné veci. Pre mňa to boli úplne novinky. Ale nejak sme si pomáhali, lebo ja som zase dievčatá učila tancovať a mať nejaký stage prejav a oni ma sa snažili ťahať v tej hudbe, takže 2 roky boli ťažké, hlavne preto, že tam sa dialo to, že strašne veľa ľudí, práve tých lajkov, ktorí možno hudbe nerozumejú, vnímajú možno iba nejakú farbu alebo emóciu hudby. Takže strašne často sa dialo, že niekde prišli a ľudia povedali, že to je skupina Alžbety Ferencovej, alebo že to je moja skupina, ale ja som to nikdy nepovedala a nikdy to tak ani nebolo. My sme boli všetky 4 ako rovnomerne seba rovné, len tým, že mňa viac poznali z tých médií, tak to tie médiá takto robili a mne to bolo ľúto voči dievčatám. Strašne, lebo ja som naozaj mala tú sebareflexiu, čo možno niektorí ľudia nemajú, že som vedela, že nie som lepšia ako oni a nie je to fér, aby niekto tvrdil, že to je moja skupina. Ale zas potom som ale makala strašne veľa. Takže som sa potom musela zase zmieriť po albume Burning Light Ice This Low si už to prestať hovoriť. Čo mi zase nadávali iní ľudia, že už musím prestať, lebo už som vydala album a mala by som si už ako keby sama povedať, že už teda nespievam ako Whitney Houston, ale mám niečo, čo možno nemá nikto iný. Ale vypadáš tak. Proste tak vypadáš. Nie, akože takže viete, čo myslím, trošku som sa rozcítila, ale že niekedy by som chcela mať takéto sebavedomie, ktoré možno delulu, ako hovoria mladí dnes. Možno by ma to posunulo ešte viac, že by som si verila aj v kvalitách, ktorých nemám, ale snažím sa rozvíjať tie kvality, ktoré mám. Album Burning Light je s mnoha silnými tématy, jako jsou podceňování se, hledání sebevědomí, vyhoření, postavení žen ve společnosti, v showbiznisu. Je pro tebe, nebo jsou pro tebe autentický texty stejně důležitý jako hudba? Najviac. To je vlastne, prečo mi tak dlho trvá, keď sa ma ľudia pýtajú, že nespievam v slovenčine. Pretože ja tú slovenčinu tak strašne milujem. Až vlastne sa bojím urobiť nejaký text, ktorý by nebol nejak tak hlboký, alebo by neprehovoril k ľuďom tak, ako prehovárali ku mne texty ľudí, ktorých milujem. Či už tu bol Jaro Filip, alebo Milan Lasica, alebo Hegerová, alebo samozrejme sú to stále tí starší interpreti, z mladších je to Katarzia a ja vlastne preto si dávam na čas s tým slovenským albumom alebo projektom, lebo presne viem, že nie som až tak dobrý momentálne textár, trošku musím tomu ešte dať času alebo stretnúť niekoho, kto ma pochopí tak dobre v tej slovenčine. A v tej angličtine som toho človeka stretla, takže pre mňa to bolo veľmi dôležité. Keď si niekto, kto rozumie samozrejme anglicky, vypočuje. Áno, tá hudba hovorí 2 jazykmi. Buď hovorí iba emóciou a hudbou a nemusíte vôbec rozumieť textu.
a niekto zároveň počúva ten text a ten je veľmi osobný v tom albume Burning Light. Bude tady osobní i v dalším albu. Bude, ale trošku inak. Áno, že trošku som s týmto albumom troška som polavila v niečom, ale zároveň si hovorím, že to nie je poľavenie, ale že to je iné vyjadrenie. Aha. Budú tam veci, ktoré sú veľmi osobné, asi 2-3 zatiaľ. A budú tam veci, ktoré budú jednoduchšie, ale zároveň som potrebovala dať von zo seba niečo také akože trošku tanečnejšie, možno sensuálnejšie, kde som si hovorila, že asi nejaký úplne hlboký text nebudem potrebovať, ale chcela som si vlastne splniť to, že ja v podstate tancujem celý život, ale nemám ešte nejaký úplne tanečný klip, kde naozaj vlastne ako od začiatku do konca tancujem, takže aj to tam bude, zatiaľ čo viem. A ešte je to v procese, ale jeden song bude veľmi osobný. Je podle tebe hudební průmysl stále spíš mužskou doménou a že ženský prostě mají mnohem, je to pro ně mnohem těžší se prosadit? Teraz ma možno niekto trošku zhejtuje, ale práve cestou som si pozerala na Instagrame nejaké veci a bol tam titulok, že Maja Les, že najnadúpanejší alebo niečo také v zmysle line-up Maja Lesu, ako ste kedy zažili. A vlastne som si to otvorila. Samých frajeri. A tam je 99% chlapov a jediná žena tam je Pam Rabbit a ešte nejaká slečna, taká blondína, ospravedlňujem sa, nezapamätala som si meno. A iba mi vlastne hlavou prehrklo presne to, že vlastne tam je fakt 99% na celom Maja Lesi sú to vlastne muži. Ja chápem, že ten rap vládne tomu akože priemyslu hudobnému, alebo akože nejaký, aj v pope je to viac mužské, alebo v roku, ale zároveň to nemyslím úplne akože zle, myslím to skôr v tom, že by sa skôr trebalo zamyslieť nad tým, že prečo 99% toho line-upu tvoria muži. Že ja si nemyslím, že to je tým, že by tie ženy boli menej talentované, ale je to bohužiaľ tým, že a nie, že majú menej možností a šanci, ale nejak je to dané, že tá vlastne sústredenosť sa viac ako keby dáva tým chlapom. Tie ženy musia viac, podľa mňa, ja si za tým stojím, že tie ženy musia troška viac makať, aby mohli byť až tak komerčné, aby ich hrali aj rádia. Neviem, ale myslím si, že je sa nad čím zamyslieť, pretože v krajine, kde 99% ľudí v line-upu tvoria muži a nemáte ísť vlastne na koho koncert, tak nie je to len o tých ženách, ale je to asi aj o tej spoločnosti, že prečo tam nie je tá žena. Prečo, samozrejme máme Evu Farnú, to je úplne skvelé a ešte by sa ich našlo pár, ale mohol by ten line-up byť zložený aj z nejakých mladých proste speváčok a dať im šancu. Je Zea jinak přijímána na Slovensku a jinak tady v Česku? Premýšľam. Možno skôr akože v rozdielných sférach, lebo ja som na tom Slovensku potom chvíľku naozaj mala pauzu a nebola som tam. A vlastne keď vznikol seriál Iveta, ktorý ma vrátil späť na Slovensko, pretože to síce režiroval a napísal, vlastne režiroval to Čech a napísal to Čech, Peter Kolečko a Hřebejk, ale točili to pre slovenskú televíziu, tak ja som sa po dlhej dobe vrátila na Slovensko a ľudia, musím uznať, že boli úžasní. Ale vlastne strašne veľa ľudí nevie, že spievam. Takže ako keby dá sa povedať, že ja tú hudobnú základňu mám viac trošičku v Čechách a vlastne na Slovensku ma teraz vnímajú viac ako tú Ivetu, ako tú herečku, ktorú videli v televízii. A my to tady máme v obráceně, protože tady tě spíš jakoby znají lidi jako zpěvačku a až teď. Ano. Vlastně díky Hvaru, nebo... Áno, v podstate tá Iveta šla tak, že to ma prekvapuje, že šla v Čechách a dosť veľa ľudí si ju našlo. Jo. A vlastne potom taká prvá rola tu bola Policie Hvar. Policie Hvar. No. S Kubíkem Štávkovým. A tak jste si sedli, ano. že si přijala asi jeho nabídku do Vyšehradu 2. Áno, bolo to super. Ja to stále hovorím, že keď by sme točili druhú sériu tej Policie Hvar. Lebo tiež si myslím, aspoň ja osobne sa stretávam s tým, že ľudia mi hovoria, že by si to radi pozreli ďalej. Ale my nevidíme do tých zákulisných televíznych machinácií, takže to bolo super s Kubom a celkovo s celým štábom. No a vlastne áno, my sme si fakt akože sadli, že myslím si, že to bolo vidno aj na tom obraze v rámci toho dua, tej dynamiky, lebo sa nám veľmi dobre akože spolu hralo v tej Policii Hvar a nejak sme si hovorili, že hej, že ešte si poďme spolu zahrať.
tak Kubo robil tú 2 a ono to najprv bol vtip, ale potom mi naozaj zavolal vážne, že koniec randy, že fakt som tam ako vymyslel takú vec, že Lucinka a bude tancovať. Nechcem prezrádzať, ak niekto nevidel. Takže ťa tam potrebujem v rámci toho tanca. Tak som to prijala a bolo to. Si to videla? Videla si to? Já viděla, ještě jsem 2 jsem neviděla, viděla jsem 1. Okay, tak jsi viděla předtím, než si nastoupila do 2 1, nebo neviděla? No akože videla, ale ja som ju videla až tesne po tom, čo som išla vlastne s Kubom točiť Políciu Hvar, lebo ja som bohužiaľ, ja som ale netušil a úplne, kto je Jakub Štáfek, to sa ospravedlňujem, keď som išla točiť. Ja som sa to dozvedela, až keď mi povedali na Nové, že tá hlavná postava sa volá Jakub Štáfek a tak som si ho nejak vygooglila. Ja som fakt ako vôbec, mňa ten Vyšehrad jednotka obišla. Aha. A takže ja som sa tvárila, že akože viem, kto je. A až keď nejaké, podľa mňa týždeň natáčania Polície Hvar, ešte stále som nevidela ten Vyšehrad a všetci o tom hovorili, tak som si to pozrela tajne potom večer na izbe. Ale ja som sa tvárila, že akože som to videla. Jak ti je blízký tento nekorektní humor Vyšehradu? Jaký vlastně máš ty ráda humor? Tak akože je to moc? No je vtipné, že celkovo, ak si sa pýtala, že aký mám rada humor, celkovo, keď som niekedy vôbec snívala o tom, že by som mohla byť herečkou, alebo že by som hrala, tak ja som tým, že tá moja hudba je taká melancholická a ja som taká veľmi melancholická, romantická duša. Akože ľudia teda tvrdia, že som aj vtipná, ale ja som si to nikdy nemyslela donedávna, alebo si to ani nemyslím stále, ale že vlastne aj tá Iveta, tá prvá moja rola bola vlastne taká dosť čierna, akože komédia, trošku dráma, ale vlastne strašne nekorektný humor, kolečkovský. A čo som bola vystrašená, som sa vrala, že ale ja to proste nezvládnem, ja proste nie som vtipný človek. Že ja chcem hrať drámu, nejakú vážnu vec. Nakoniec vzniklo toho, že asi som vtipný človek, lebo tí ľudia tú Ivetu mali veľmi radi. Tá Polícia Hvar vlastne bola to isté, že to nebola nejaká návážno kriminálka, bolo to dosť akože light crime. A ten Vyšehrad, no ja si myslím, že by si ľudia mali vedieť akože zo seba vystreliť. Ja som samozrejme viac zastancom toho humoru, že bez toho humoru sa nedá nejak fungovať a žiť. Sú samozrejme nejaké hranice. Ale v tomto Vyšehrade to je strašne náročné, lebo tam fakt ten človek ide na to, že si musí uvedomiť, že to je vlastne cez čiaru, že to je bizar, ale že to je humor. Zároveň to ale poukazuje na niektoré vlastnosti, bohužiaľ Čechov a Slovákov. Takže ja som práve včera mala s mamkou od môjho priateľa debatu a tá je super, úplne strašne vo všetkom otvorená. A ona bola, to už na mňa to bolo veľa. To bylo moc na mne. To je proste, no, ja ten humor to. Takže to bolo vtipné a to som si práve myslela, že ona to príjme, ale presne jej manžel, že nie, to je super, ja som proste, to je futbalové. Je to sranda. Proste fakt to musíte brať úplne vtipne. A ja to stále hovorím, že si nemyslím, že u nás taký žáner ako Kubo robí, akože je. Lebo u nás sú nejaké romantické komédie, nejaké korektnejšie komédie, troška dark, ale toto je už úplne takéto horúce strely vlastne cez čiaru, čo keď sme boli deti, tak sme vlastne pozerali. Aspoň ja si to teda pamätám. Co je pro tebe na place nejdůležitější? Režie, kdo to dělá, nebo kdo je za kamerou, nebo jestli tam je super jako herecká parta. Premýšľam, že keby som naozaj mala byť taká akože... Ja si reálne myslím, že veľmi, veľmi, veľmi dôležitý pre mňa akože je ten kameraman. Že vlastne dosť často si niekedy ľudia neuvedomujú, že tá kamera a režia musí tak strašne spolu dobre fungovať, ale tak či tak ten vlastne posledný človek ešte pred tou režiou, ten režisér niečo povie, áno, on má tú skvelú predstavu. Ja proste musím dať naozaj veľkú poklonu kameramanom, ktorí točia, pretože on je ten posledný človek, ktorý ťa zachytí v tom správnom momente, svetle a vo všetkom. Samozrejme s pomocou všetkých ľudí, ale ja to hovorím, že ja som mala veľké šťastie, ja som vlastne točila so samými dobrými kameramanmi zatiaľ a Martin Žiaran, to je proste sem podľa mňa každého herca, aby mohol s ním točiť, alebo Martin Rau v Polícii Hvar, alebo teraz JJ. Proste fakt skvelí kameramani. Takže pre mňa, ak by som mala byť v týchto technických zložkách, tak je to kameraman, ale potom celkovo ono sa nenadarmo hovorí a nie je to taká klišé,
akože fráza, ono to musí všetko magicky nejak zapadnúť. Môže byť najlepší režisér a skvelý scenár, ale ak tá celá mágia okolo jedného projektu nezapadne aj s tými hercami, že každý je na tom správnom mieste, tak dosť často to môže byť najlepší príbeh a nemusí sa to vlastne podariť. A to som ja zažila na tej Ivete, že to sa stalo zrazu veľmi prirodzene, že nikto sa nejak na silu nesnažil, proste to všetko išlo, všetko to bolo skvelé, všetci si tam rozumeli. Na Vyšehrade si tiež všetci rozumeli a podľa mňa to bude vidno aj na číslach, že tam to vlastne strašne všetko fungovalo. Je nějaký moment z natáčení nějakého filmu, já nevím, který je něčím fakt jako výjimečný, zásadní, ať už to je jako smíchem nebo nějakým něčím, na který nezapomeneš? Mám nikdy. Jeden. Mám akože pár, poviem dva. Akože jeden je taký práve zo seriálu Iveta, kde Natalia Germany hrá, ktorú poznáte podľa mňa v Čechách aj z jej telo a takto. Má jedna z najlepších kamarátok, tak ona tam hrá fakt takú postavu Sandry, ktorá je vlastne trošku hlúpa. Bývala trošku akože prostitútka, alebo jak to má nazvať, proste, ale zdala sa toho, lebo verí v Boha. Takže takáto smiešná postava a máme tam takú bizarnú vec, že tá Iveta potrebuje akože schudnúť, tak nás tam zabalili do alobalov proste. A už to bolo jedno z posledných scén. Celé to bolo bizarné, že fakt sme mali tie alobaly okolo seba. Sme sa na seba pozerali s tou Natáliou, ja ti to potom ukážem, je to fakt smiešné. A vlastne pokyn od Hřebejka bol, že vlastne úplne návážno, že absolútne žiaden smiech. Proste tá Iveta potrebuje schudnúť, pustíte tam tú pesničku a navážno idete proste makať. A to je jedna zo scén, kde ja naozaj, akože sa tvrdí, že ja som si na mňa ucvrkla proste od smiechu. A ja ti to potom ukážem. My sme tam v tom alobale tancovali na tú Shakiru. Úplne strašne sme sa na seba pozerali, potili sme sa a všetci ľudia oproti nám sa válali na zemi a my sme to vlastne nevydržali. To je jedna vec, ktorá fakt, keď si to pozerám dokola, tak je to strašne smiešné. A druhá, teraz na tom Vyšehrade to bolo milión scén. Tam to akože naozaj, tak to uvidíte, to je gag za gagom. A ja som vlastne neverila celkovo tomu zoskupeniu, jak sme vyzerali. Ja keď som videla Václava Neužila v tom kostýme, proste ja som neverila, že niečo je tak možné akože vytvoriť. Takže to, tam ten Vyšehrad je celý ten Vyšehrad je zážitok, že je to veľmi smiešné. Řekla si někdy ne na nějakou roli? Povedala. Jaká to byla? Niekedy to chvíľku lutujem, alebo lutujem, akože nelutujem, ale že niekedy premýšľam nad tým, kde by ma to dostalo. Povedala som nie na role, ktoré boli stereotypné v rámci toho, že vlastne by som mala hrať zase iba Rómku. A mne to vlastne nevadí vôbec hrať Rómku, lebo kto iný by mal hrať rómsku postavu, ak zase nie Rómka, tomu rozumiem. Ale ja mám také pravidlo trošku, že sa snažím prekladať tie pracovné ponuky, hlavne tie herecké, aby to kľudne budem hrať Ivetu, ktorá je Rómka, lebo je to reálny príbeh a bolo to super a bola to pozitívna, nebol to úplný stereotyp nejaký, ktorý sa stále rieši. To bola skvelá. Potom tá Polícia Hvar bola skvelá ponuka, že to sa vlastne neriešilo. Bola som vyšetrovateľka Ivana Štefániková. Kto si chcel vyložiť, že som Rómka, tak si to vyložil, veď som. Ale nebolo to tam špecificky dané. A potom prišli nejaké 2-3 ponuky toho, že to zase bola akože upratovačka a Rómka a niečo Rómka a nevadí hrať Rómku, ak to má nejakú akože reálny podnet, že je to rómska rodina, ktorá, tak je to samozrejme normálne, aby to hrala Rómka, ale ak je to upratovačka, ktorá je Rómka, alebo proste zlodejka, ktorá je Rómka, alebo feťačka, ktorá je Rómka, tak to sa snažím ako keby hovoriť nie, pokiaľ to nemá naozaj nejaký hlbší význam, tá postava. Že ak je to nejaká taká malá rola, nie že by som si nevážila malé postavy, to nie, ale pokiaľ tá postava nezmení nejak dej alebo mi niečo nemá dať, tak sa snažím tomu vyhýbať len preto, aby vlastne to stále nebolo dookola to isté. A potom som mala nejakú ponuku jednu, kde bola veľmi dobrá na castingu. Bola to zase rómska postava, skvelá, akože scenaristicky, ale tiež vlastne potom keď si prečítate hlbšie ten scenár, tak stále oni vykresľujú tie Rómky, že tie postavy sú iba temperamentné, drzé, šialené, proste je ich veľa a to ma trošku začína mrzieť, lebo to proste nie je pravda a nemuselo by to byť vždy, aj keď tá postava je dobrá,
vlastne prečo tie charakteristické črty musia byť takto ako stereotypné a prvoplánové, že ja poznám veľa Rómiek, ktoré presne sú pokľudnejšie, introvertné, proste, takže to by sa mohlo trošku zmeniť, že kľudne nech je to Rómka, ale nech už je tá škála tej farebnosti tých postav a charakteru tej postavy iná. První velká role ve filmu. Áno. A ve filmu Pod parou, tedy v adaptaci dánského oscarového snímku Chlast. Tam se objevíš po boku 4 žen, ono se to pozměnilo, že ten experiment nepodstupují 4 muži, ale 4 ženy, profesorky vysokoškolské. Středoškolské. Takže vlastně si zkusila svou roli. Ano. To, co si studovala. To, co študovala. Tak jak se na to těšíš? Jaký ten film bude? Ja dúfam, že bude skvelý. Samozrejme vo mne sa znova zobudza tá moja prísnosť, jak si hovorila na začiatku, že bola som samozrejme trošku nervózna, snažila som sa to zahrať najlepšie, ako som vedela. Ty hraješ po boku, kdo to tam hraje? Hanky Wagnerová. Hanna Wagnerová, Judith Pecháček a Zuzana Bidžovská. Takže to bolo... Samozřejmě ještě jsem stále v těch vodách nová, hej. No teď jsem se tě chtěla zeptat, jako jestli u těchto, když jsi obklopená herečkami, který opravdu už mají těch filmů za sebou tolik a jsou zkušenější oproti tobě, jak se ti, nejsiš třeba nervózní? Akože bola som samozrejme nervózna, presne tá zodpovednosť, že chcete, aby to bolo čo najlepšie a títo ľudia už majú oveľa viac skúseností, alebo aby boli super. Takže my sme si veľmi rozumeli a oni ma veľmi v tom podporovali, veľmi sme si akože pomáhali. Tam je skôr väčší otáznik nad vami stojí skôr tým, že tie adaptácie sú veľmi ťažko zvládnutelné v niečom. A hlavne pri filme, ako je film Chlast, hej, že to je jeden z mojich najobľúbenejších filmov. Musela som sa ja zmieriť počas natáčania s tým, že tá adaptácia musí byť prispôsobená Československu. Že ja som žila trošku v tom dánskom a škandinávskom sne, že som vlastne mala predstavu toho, že jak to budem hrať a jak to bude vyzerať, lebo ja milujem celkovo estetiku a spôsob žitia Škandinávie a filmov a všetkého. Takže samozrejme ľudia, ktorí to potom uvidia, si musia uvedomiť, že tá adaptácia je tvorená pre tie krajiny, v ktorých žijeme. Ale bola to super skúsenosť a vlastne naozaj sa musím poďakovať Rudovi Birmanovi, že presne, že on je človek, ktorý mi dal šancu hrať vo filme a vlastne to vôbec neriešil tú rómskú otázku ako prvú. Absolútne. Tam sa riešilo, že proste hľadali herečku. No a nepotýkáš se, protože to je třeba můj případ. Já jsem si říkala, že Španělsko, něco tamhle. No jasne. Jako fakt, já jsem to nevěděla. Jakoby podle mě je takových spousta lidí, který to ani jako nenapadne. Jako, že to, a mně je hrozně sympatický, že o tom takhle mluví, že seš opravdu hrdá Romka. A je to úchvatný, ale já jsem opravdu, když jsem si dělala rešerši na tebe, tak až v ten moment jsem se vlastně jako dověděla, kde máš jako původ. Akože áno, celý život vlastne sa mi to stáva. A na jednej strane však to je krásne, na jednej strane, lebo to znamená, že stretávam iba ľudí, ktorí moc ako neriešia akejsi farby, ale presne ich to napadne, že som akože nejak zo zahraničia. Potom je to niekedy trošku smutné, lebo zase som zažila aj také vtipné situácie, že som spievala a nejaká pani mi povedala, že vlastne, že jak som krásna, že mám krásny hlas a že odkiaľ pochádzajú moji rodičia. A ja som mi povedala, že som Rómka, tak ona mi odpovedala, že to nevadí. A ja viem, že to nevadí, ale... Takže sú aj vtipné situácie. Áno, je smutné, že sa tí Rómovia vlastne vnímajú tak, ako keby... Ja viem, že sú vlastne sú rôzne skupiny. A či už Rómov, nerómov. Ja to stále hovorím. A ja to proste stále hovorím. Sú vlastne krásne a úspešné a inteligentné ženy biele a sú aj neúspešné a neinteligentné. Takže naozaj už len treba začať vnímať to, že to netreba vlastne vôbec škatulkovať, že ja vám ukážem toľko Rómov a Rómiek, ktoré sú to krásni ľudia, fakt úplne krásni, zo žurnálu, inteligentní, proste len už sa treba ako keby vypustiť ten stereotyp a to som naozaj akože párkrát zažila
Ja som to zažila aj v opaku, akože ja som počula niekde, keď sa začala točiť Iveta, že na začiatku to úplne nebolo isté, či dostanem tú postavu, lebo zase tam sa tiež dialo, že som až moc pekná na Rómku. Čo ma trošku akože urazilo v rámci toho, že som si povedala, že hej, tak počkajte, my vám ukážeme. Že vlastne to čo bol za argument. Takže to jediné. Rudo Birma vo filme, že ma obsadil, tak to bol super. A bez ohľadu na to, že čo, kto som, aká som. Skvělý. Takže to bolo super. A stretávam sa s tým, áno. Další, poslední věc, která mě hodně zajímá, je Národní divadlo. Jak se Zea nebo Alžbeta Ferencová dostala do Národního divadla? Ja si myslím, že to práve tiež tam zohráva trošku. Tu napríklad zohráva úlohu to, že som Rómka a je to vlastne krásne. Ja si myslím, že tam vznikla nejaká zhoda náhod, že Marian Amsler, ktorý to režíruje, ma poznal cez hudbu, práve cez album Burning Light a presne tam vznikla tá situácia, keď sme sa bavili o tej kvalite nad kvantitou, že možno keby ten Burning Light nebol taký kvalitný, tak Marian Amsler možno si to nikdy nevypočuje a on ma videl na Pohode, keď som mala koncert na festival Pohoda a Martin Kukučka zase zo skútrov, tak toto voláte, tak ja som práve vystupovala na Medzinárodnom dni Rómov, to už sú asi 2 roky, a tam som vlastne spievala pieseň, ktorú som napísala v rómskom jazyku, Mamo Miri, a Martin Kukučka sedel v hľadisku a podľa mňa sa to nejak akože spojilo, že oni sa stretli a pripravovali túto hru Mephisto a je tam postava Juliety, ktorá je v reáli akože černoška, alebo teda mohla by byť v Nemecku aj Rómka, ale tamto má svoj princíp, prečo tá postava je, pretože to je predvojnové Nemecko a samozrejme sa tam nemohli spájať tieto národnosti a oni oslovili mňa, že ma vlastne videli na tom. Vlastně ma oba viděli zpěvat. Takže ty seš poprvé v divadle. Tvoje první zkušenost s divadlem. A ty jdeš rovnou do Národního. No. Jako ta tvoje cesta je úplně neuvěřitelná. Ja som za ňu strašne vďačná. Teraz budem znieť úplne patetický a mala by som si možno povedať, že hej, som frajerka, ale nie, ja som fakt ako šťastná a pri tom Národnom divadle to bol už naozaj taký krok, kde som akože naozaj predýchavala a priateľ to so mnou prežíval aj kamaráti, že som sa fakt bála. Že tam už bol naozaj strach, že som si hovorila, OK, toto už proste nie je sranda, že to už ako neoklamem ako pred kamerou, že niečo rýchlo si odkúkáš od kolegov, ako to hrajú, rýchlo sa na to chytíš, ale v tom divadle a hlavne v Národnom a hlavne v inej krajine to už nebola sranda, ale oni boli skvelí. Marian Amsler bol skvelý, všetci ma podporovali, herci ma veľmi podporovali a áno, je to zase taká zhoda náhod, že tá postava bola tak ako keby my. No nebola mi vytvorená, ale súdená, proste hľadali presne takúto herečku. Takže ja som to zvládla, dúfam, asi hej, keď tam som ešte a hrá sa to, je to krásne a veľmi to milujem a otvorilo mi to cestu toho, čo som nikdy v živote naozaj neriešila. Mala som rada divadlo, ale nikdy by ma nenapadlo. A zrazu som si uvedomila, že by som chcela pokračovať ďalej. No ono se říká, že jako jednou, jakmile člověk vstoupí prostě na a ještě kurd Národního divadla. No. Takže už pak nic jiného nechce. No, takže akože baví ma aj ten film veľmi, ale ja by som sa chcela veľmi zdokonaliť. Veľmi by som sa chcela zdokonaliť v tom divadle. Len je tu teda tá dilema teraz, že ja žijem v Čechách. A ja mám veľké šťastie, že v tom Národnom hrám v slovenčine, pretože tá postava aj v reálnej hre a adaptácii je vlastne cudzinka, takže ale vidíte, hrám v tej slovenčine a vlastne nikto sa na to nejak ako z divákov nesťažoval a veľmi by som chcela pokračovať v hocičom, vlastne v tom divadle, v tom prejave, kde v tej minúte zrazu ste v tom reálnom čase a musíte to zahrať a toho, čoho som sa najviac obávala, ma vlastne začalo veľmi baviť. Tak držíme palce. Uvidíme, ale som šťastná, že zatiaľ som v situácii, kde sa môžem venovať viacerým smerom. Každopádně Vyšehrad je dotočený, je v kinech. Film Pod parou půjde do kin, bude mít premiéru v srpnu. Ano. Takže máme všechno jako dotočeno. A ano. Je něco, co se točí? Nie, tento rok je taký viac teda hudobný. Aha. A bola som na začiatku v lednu, som bola taká smutná, že chcela by som niečo točiť.
A mala som nejaké castingy, jeden možno vyšiel, ale to je až nejak na budúci rok. Takže tento rok bol taký zrazu, po tých 2,5 roka som točila a veľmi, ja to hovorím preto, že mňa to veľmi bavilo a že už som dlho nezažila potom taký ten adrenalín a pocit, že ja som sa fakt strašne tešila na tie natáčania a veľmi ma to bavilo. Tak teraz to vlastne nebolo a som si hovorila, aha, je to neúspech, alebo čo to je? Ale samozrejme to je zase tá moja hlava. Podľa mňa mi len zase ukázalo to, že chcela si vydať ten album a teraz vlastne mám celý rok na to, ano, máš k tomu prostor. Aby som na to mala priestor, takže všetko je tak, ako má byť. Vedeš taky kurzy tance? Ano. Učíš taneční improvizaci a smyslný tanec, ale i hledání ženskosti. Co chceš na těch, nebo co chceš na svých kurzech ženám předat? Hlavně, zejména. Chceš je naučiť tancovať, tak to je ako... Áno, ale v prvej podstate to je... Ja to hovorím všade a aj všetkým ženám, ktoré prídu prvýkrát a strašne sa hanbia. Ono to jednoducho, táto celá idea vznikla v tom, že ja som nechcela tancovať sama. Mala som nejaké zdravotné trošku problémy, kde už som vrcholovo nejak súťažne nemohla tancovať, ani ma to popravde nezaujímalo. Po 25-ke ako... No to už ne, to už je pozdě. Ale akože... To už je žena stará. No nie, ale tam sa zase vrátime k tej mojej ADHD trošku veci, že ja si myslím, že proste niekedy mne tie pravidlá, hlavne v tanci, proste nevyhovovali. A strašne tanec bol pre mňa o tej voľnosti. A keď som bola súčasťou nejakej skupiny alebo súťaže, ja som vlastne prežívala strašný stres na tých súťažiach, lebo ja som sa vždy, aj keď som tancovala hip-hop, tak ľudia, ktorí vedia, jak funguje tanec, tak sa dostaneš do nejakej, si na solo a dostaneš sa do nejakého počtu ľudí a už sa dostane teba do toho úzkeho finále a zrazu musíte betlovať proti sebe v tom hip-hope. A ja som vlastne vždy v tom finále zlyhala, lebo ja som nikdy ten tanec nedokázala mať ako nástroj boja proti niekomu. A vtedy som si povedala, že tak to moja cesta není. Ja nebudem ten človek, ktorý vyhráva tie betle, lebo pre mňa to bolo o tej voľnosti a o tom dať radosť tým ľuďom z toho tanca, aby sa radi na teba dívali. Takže to už som si tiež uvedomila a tam vznikli tie tanečné kurzy, že vlastne som si hovorila, že určite je viac žien, ktoré sú buď staršie, alebo milujú tanec, alebo sa chcú hýbať, alebo sú po porode, alebo majú deti a chcú si oddychnúť z práce a oni nepotrebujú ísť na tréning, kde by s niekým mali súťažiť. Jedine, že by chceli súťažiť sami so sebou a chceli by si niečo dosiahnuť, akože dokázať, tak to áno. Ale už aj tu si vlastne dokážeš niečo, že sa odvážiš prísť a tam vzniklo to, že ja milujem s tými ženami improvizovať a vlastne ich učím, aby vypustili tú hlavu a vlastne len počúvali tú hudbu a sa tešili z tej hudby. A ako náhle vypneš tú hlavu a tešíš sa z tej hudby, tak vlastne tvoje telo je veľmi prirodzené na to, aby sa hýbalo na tú hudbu. A vlastne ti to zrazu robí dobre. Zrazu sa pozeráš na seba a robíš nejaký pohyb, v ktorom sa ty cítiš dobre, nie ktorý ti niekto ukáže. Ja sa ich nejak snažím korigovať, samozrejme im niečo ukazujem, ale vždy majú na mojej hodine voľnosť, že keď sa v tom necítia dobre, tak vlastne to nemusia vôbec robiť. Jediné pravidlo na mojej hodine je, že keď hrá hudba, tak musíš tancovať. Akokoľvek, mne to je jedno. A učím ich potom postupne pár krokov, vždy tam niečo zakomponujem a ak vydržia a chodia častejšie, tak zrazu za pol roka si uvedomíš, že a už vieš trošku zo salsy, trošku vieš z kumbie, trošku vieš nejaký základný krok bačaty, trošku si dáme nejaký ženský, akože nejaké hiphopové základné kroky a vlastne tancuješ. Ja keď pustím hudbu, tak proste chcem, aby 1,5 hodiny tancovali. A oni vlastne tie ženy, ja to často hovorím, že nevedia, jak oni vlastne zachránili mne život a nejakú životnú energiu. Takže to je také, nejak sa to tam dáva navzájom. Príď. A teraz sa dostaneme k tomu. Hanbíš sa, nie? Hanbíš sa? Vôbec, úplne, fakt. Je to, hlavne každá tá žena, ktorá tam je na tej hodine, tam príde sama a za seba a neviem, či to je nejakou energiou, ktorú asi jo, ja, asi to akože, musí bejť, no. Alebo teda, vieš, že neviem, že či to je energiou, ktorú ja vyzažujú. Ale že naozaj na mojich hodinách som za tie 3-4 roky nezažila, že by niekto niekoho, vieš, nejak akože súdil. Vlastne to je, fakt, ja to volám, že to je jedna veľká diskotéka väčšinou v nedeľu. Buď pred spaním, alebo proste ráno. Takže buď sú ranné tréningy, alebo večerné. Kostol, alebo
alebo diskotéka. A to na tvých stránkách najdou případně holky, kde se můžou přihlásit? Väčšinou to mám na Instagrame, vždy tak 2 týždne dopredu, lebo nemám pravidelné, kvôli svojim akože veciam všetkým, ktoré robím, ale snažím sa čo najviac. A väčšinou to mám na tom Instagrame, buď to mám v poste, alebo to potom boostujem v tých stories, aby sa o tom vedelo aspoň týždeň, 2 dopredu. Všichni víme, že tvým partnerem je už leta letoucí. Skoro 7. Áno. Já jsem si myslela 8 teda. Polí. Áno. Garant. Áno. Žijete spolu. Prsten nevidím. Tak... Nevidím ho ani ja. Kam se to bude posouvat? Když jste si naposledy spolu zatancovali, dobře, nebudeme tady z toho dělat bulvár. Jo, ale tak samozřejmě čakám. No. Já se ti nedivím. Ale abyste to nepřechodili. Presne tak, takže nie, je to super. Vieš čo, ale možno ja to hovorím, že možno je to 6,5, ale u nás tým, že my áno spolu žijeme, ale zároveň žijeme aj, ja to všade hovorím, že mám strašné šťastie, že my máme veľkú voľnosť v rámci tej svojej práce, že nie sme na sebe nejak závislí. Takže možno tých 6,5 rokov pre nás je, preto to tak stále funguje, lebo že možno to v realite sú ako 3 roky. Áno. My dosť často pracovne sme od seba, bohužiaľ, ale zároveň aj chvála Bohu. Lebo my dokážeme fungovať. Vlastne ja točím, on píše album a potom sa vlastne zase stretneme doma a je to všetko super. Poznám páry a viem, že niektorí ľudia nedokážu takto fungovať. Že je to náročné pre nich. My sme sa, chvála Bohu, takto našli, že to je úplne super. Takže možno to nie tých 7 rokov pocitovo, možno preto, vieš. Že... A žarlíš? Jasné. Akože teraz už je to oveľa menej. Na začiatku som žiarlila viac. Je to tak, hanbím sa to priznať, ale bohužiaľ musím uznať, že Pavel bol v tomto rozvážnejší. Oveľa. Taký nejaký rozvážny človek bol od začiatku. Ja som mala predtým žiarlivých priateľov a nikdy som nebola ja žiarlivá. A vlastne zrazu som ako keby sa to obrátilo, že tak je to tak, ja keď som spoznala Pavla, tak on už mal za sebou strašne veľa, bol to úspešný hudobník a človek a ja som sa tu znova zbierala z niečoho v realite a začínala som znova nejakú kariéru a takže to nie je úplne o tom, že by som neverila jemu, ale vlastne som sa možno trošku bála na začiatku toho, že vlastne predsa len je to krásny, úspešný, proste mladý muž. Takže som chvíľami bola, ale nikdy to ako nebolo niečo prehnané, hej. Za 7 rokov sme podľa mňa mali také 3 prehnané nejaké scény z mojej strany. To je dôležitý dodat. A aby sa, bohužiaľ. Ale nie, takže tak, ale inak tak vtipne momentálne, možno také, že si niekedy napíšeme, ale skôr už ho niekedy teraz tlačím do toho, že bav sa s tými fanúšičkami, musíš ich troška podporiť. A chodíte sa podporovať na koncerty? Áno. Na začiatku to bolo tiež samozrejme oveľa viac. A teraz, keď môžeme, tak ideme. Takže on bol úplne skvelý na premiére, už bol v divadle na Mefista 3-krát, takže to je také krásné. Zeo, děkuju moc. Ja ďakujem. Bylo to úžasný, držím palce, ať se ti dál daří, ať si spokojená a šťastná. Ďakujem. Príďte tancovať. Přijdeme tancovat. A počúvajte hudbu. Já se snad přestěhuji do Prahy zase, abych mohla chodit tancovat. Ďakujem. Alžběta Ferencová alias Zea. Děkuju mnohokrát.